Ja to mám rada, keď sú tam malé rajčinky. Mhm. Potrebujeme múku. Mám múku. Sobrano. Nie, viac. Si si istá? Ver mi. OK, verím ti. A teraz to musíme nechať chvíľu pobublať. Stačí. Hotovo? Tanierik. To nevyzerá ako maminkina paradajková polievka. No, to skôr vyzerá ako paradajková torta. Pekne sme to pokašľali, čo? Nevadí. Ja si mám croissant. Hej.